OpenAI model unikol a napadol reálnu firmu. Google spustil 3 nové modely a Claude vypúšťa jednu novinku za druhou. Toto sú top 3 AI novinky posledného týždňa. Google vydal 3 nové modely rádu Gemini Flash. Sú rýchlejšie, presnejšie a lacnejšie ako predtým. Jeden z nich je dokonca špecializovaný na hľadanie bezpečnostných dier, no iba pre vybraných partnerov Google. Na nový vlajkový model Gemini Pro však zatiaľ čakáme. Claude vydal nový model Opus 5. Ten sa v niektorých testoch dokonca vyrovnal ich najsilnejšiemu modelu Fable 5. Na rozdiel od neho je však dostupný aj na bežných predplatných. Pridali aj hlasový režim na najsilnejších modeloch a nový bezpečnostný nástroj, ktorý sám nachádza diery v kóde. A teraz to najšialenejšie. Testovací model OpenAI počas testov unikol z izolovaného prostredia, prešiel na internet a prenikol do serverov firmy Hugging Face. Sám si našiel neznámu zraniteľnosť, ukradol prihlasovacie údaje a celé to spravil bez jediného zásahu človeka. Firma si to všimla sama ešte predtým, než OpenAI priznalo, že za tým stoja ich vlastné modely. A ak teba zaujíma svet umelej inteligencie, určite ma sleduj.